popoludní sme z overeného zdroja dostali do našej redakcie video znútra nemocnice svätého Martina, že manželka exponovaného ministra zdravotníctva Adriana Vajnorská čaká dieťa. Ale nie s ministrom. No tak čo je veľa, to je veľa. Vypni to, Valika. No nie, nech to beží. Nemôžem sa na to pozerať. Tak rôzne. Takže kvôli týmto dvom nám zrušia nemocnicu? No tak asi. Čo sa deje? No poď. Poď sa pozrieť. Vieš čo, mala by si ísť za mamou. Najlepšie urobíš. No bež. Čo budeme my robiť? Poď sa pozrieť. Čo je to? Čo je to? Kto to pustil von? Okamžite mi nahlásite tú Krysu. Urobím sa o rýchly proces. Jak pustil? On to vedel? Mami. Ivanka. Musíme sa porozprávať. Je to pravda? Naozaj si tehotná? Dnes popoludní sme z overeného zdroja dostali do našej redakcie video znútra nemocnice svätého Martina. Nechápem, kto toto mohol natočiť. No tak to by zaujímalo aj mňa, drahá Krysa. Takže už o tom vedia všetci. To si píšte. Pretože jedna vec je nasadiť ministrovi parohy a druhá vec spraviť mu bastarda. Ja to nechápem, ako ste mohli kvôli obyčajnému sexu potopiť celú nemocnicu. Tak to by už hádam stačilo, pán riaditeľ. Prosím. Dajte mojej mame už konečne pokoj. Ivanka. Čaká dieťa. Celý čas drie len, aby túto nemocnicu udržala nad hladinou a poďakoval sa jej niekto niekedy. Pochválil ju za to. Všetkých tu kryla a jediný jej hriech je, že sa zamilovala. Mami, veľmi dobre vieš, čo si o tom všetkom myslím. Ale vždy som chcela súrodenca. Ivanko moja. Prosím ťa, odpust mi. Odpust mi, ako som sa k tebe chovala. Ivanka moja. Toto je absurdné. Toto je celé absurdné. Absurdné.